Ahojte, ja vás tu všetkých zdravím, vítam. Poďme sa pozrieť, či vám ide niekto nový do života, nová láska. Samozrejme, výklad je všeobecný, nedá sa, aby rezonoval so všetkými. Tak uvidíme, či k vám ide niekto nový, alebo či k vám ide nejaká láska, alebo čo sa tam deje. Takže môžete vyberať balíček číslo 1, balíček číslo 2, balíček číslo 3. Jednotka, dvojka a troječka. Takže ja tu zdravím u všetky jednotky. Poďme sa pozrieť teda na tú vašu lásku, či k vám ide niekto nový. Máte tu rozcestí, hviezdny predek, následuj hlas své duše a prekvapení. Na spodu balíčka je hnev. Dobre, takto. Ja si myslím, že k vám ide niekto nový do cesty. Momentálne vy ste na nejakej križovatke, na nejakom rozcestí, neviete ako ďalej. Vy tu môžete sa momentálne na niekoho hnevať. Môžete sa tu cítiť ako porazený. Hej, mohli ste tu mať buď nejaký vzťah alebo niekoho, nejakého človeka. Nemyslím si, že to bolo nejaké vážne. Skôr to bol niekto nový, kde to bolo možno také buď platonické alebo tak. Vy ste tu vnímali túto osobu ako vašu nejakú spriaznenú dušu, ako niekoho dokonalého. Vy ste si ho možno až moc idealizovali. Hej, je tu nejaká proste... Mali ste tu nejaké predstavy, alebo proste ste chceli nejak, nech to dopadne, hej, že vy ste si tu už možno s touto osobou, mali ste tu takto nejaké ilúzie, hej. Ilúzie ste si možno vytvorili a proste boli tu prekažky, nešlo to podľa takých vašich predstav. Že jak ste si to želali, jak ste chceli, aby to dopadlo, proste úplne ste cítili, že to je teda vaša nejaká sprázdnená duša. Môže byť, že aj tento človek sa vám sa môže vrácať do života, bude tu nejaké rozhodovanie. Nejaké rozhodovanie, presne, nejaké rázcestie je tu, hej, zvoliť si smer, ale poslúchajte hlavne svoju dušu. Hlavne tak triezvo, lebo hovorím, že vy ste si tu možno niečo mali ilúzie ohľadne niekoho, kto je možno v konečnom dôsledku úplne iný a vám sa to tu postupne ukáže. Vy tu postupne pochopíte, že takú tú pravdu. No. Ale poďme teda, či k vám ide niekto do toho života. Ide, lenže presne, vy sa musíte rozhodnúť, nemôžete sa tu báť nejaké zmeny. Vám príde vaša spriaznená duša, niekto, koho ste si možno želali, koho ste si manifestovali do toho života, vám ten človek ide. Keď ste mali nejakého človeka vo svojom živote, o ktorom ste si to mysleli, nebol to on, hej? Máte tu niekoho nového. Tom živote. Tento človek, ktorý vám vstúpi do života, bude podľa mňa mať takú strašnú charizmu, bude vedieť možno rozprávať, komunikovať, bude dosť múdry, budete ho tu možno dosť obdivovať, bude dosť silný, schopný a bude to neskutočná príťažlivosť, hej? Budete sa neskutočne priťahovať s touto osobou a fakt toto môže byť niekto, kto vám vstúpi do toho života, môže to byť aj nečakané, hej, ale je tu zapotreby fakt spraviť nejakú zmenu v tom živote. Fakt nejaké to rozhodnutie. Možno sa tu fakt momentálne hnevate na niečo alebo na niekoho, pozor na nejaký hnev alebo presne na tie ilúzie. Ale vy podľa mňa aj cítite, že k vám ide niečo nové.
Podľa mňa hovorím, vy ste tu mali nejakého človeka, ktorého ste si idealizovali, o ktorom ste si možno mysleli, že je to vaša nejaká spriaznená duša, alebo bola tam, ale vy už viete, alebo cítite, že asi to boli len vaše nejaké domienky, alebo tak, lebo aj tak ten človek vám nedával to, čo vy ste potrebovali, to, čo vy ste chceli. Hej? Ale stále je tam také, že máte chuť alebo potrebu sa nejak vrátiť do toho vzťahu alebo k tomu človeku. Teda kto tu mal, hej, niekto tu možno nemal takého človeka. Takže, tak, ale ide mi teda, že to tam tak bolo. Ale, no, ale teda či nová láska, áno, máte tu novú lásku. Konečne vám ide niečo, čo už aj vy si zaslúžite. Alebo je to podmienené tým vašim rozhodnutím, takouto zmenou. Lebo vy si možno veľakrát držíte ľudí, veci v živote, ktoré vám už ani nepatria, ktoré vám možno ani nikdy nepatrili, ale bojíte sa nejakej zmeny, hej? Že nechcete sa vzdať nejakých takých tých ľudí. Toto tu bude zapotreby zmeniť, hej? Nedržať niektoré veci na silu, hej, alebo mať nad nimi kontrolu, mať nad nimi nejakú moc. Pardon. Ale teda, no. Ide mi, že tohto človeka môžete stretnúť aj niekde v prírode, v lese, na nejakej prechádzke, ale proste ide mi to, že vonku niekde v prírode. Ale tento človek, čo vám ide do vášho života, tak to bude taká vaša buď spriaznená duša, taký ten váš učiteľ, ktorý vás, budete sa tu s ním cítiť perfektné, hej. Fakt to môže byť aj niekto, že ste si niekedy možno manifestovali niekoho tak do života. Poviem príklad, že jak by mal vyzerať, alebo povahu, že ako chcete, aby tá osoba mala, a ja to tu vnímam, že presne takýto človek vám ide. Pokiaľ ste si toto nemanifestovali, alebo tak presne, a chcete si zhmotniť toho človeka, tak presne napíšte si na papier, hej, pokiaľ máte nejaký typ, mal by mať hnedé vlasy, okuliare, bez okuliare, proste všetko tam napíšte, všetko, jak si predstavujete, má krásne, biele zuby, aby tam bolo všetko, hej, lebo keď ten človek nedá všetko, tak proste môžete stretnúť niekoho do sebe, na ňu podávať, ale treba môže škúliť, môže nosiť okuliare a nechcete niekoho s okuliármi, ale to je jedno, takže proste dajte si tam všetko, ale dajte si tam aj takú tú jeho povahu, napíšte si to, hej, teraz bude, tuším, 5. spln, tak si to skúste okolo splnu alebo nánou napísať takéto veci, jak si predstavujete toho vášho partnera a hlavne ako by mal mať povahu. Hej, ja neviem, že vás ľúbi, že ste pre neho jedinečná, hej, aby nemal iné ženy, aby vám pomáhal v domácnosti. Proste všetko tam dajte, hej, keď nechcete, aby pil, že nepije alkohol, nefajči. Proste, aby tam bolo všetko, lebo keď tam nedáte všetko, tak potom tam môže nastať nejaká chybička. Takže to len pre tých, čo ešte to neskúšali, vyskúšajte to aj takouto formou, ale teda hovorím, podľa mňa veľa z vás tu vie presne, akého by mali mať partnera, aký by mal byť, a takýto človek vám ide do toho života, ale treba tú minulosť nehať minulosťou. Vy už tu pozeráte na tú budúcnosť, alebo teda vyhliadávate tu niekoho a ten k vám ide. Takže bude tu nová láska, bude tu zrod novej lásky, budete možno až moc prekvapení, čo sa bude týkať ohľadne tohto človeka. A máte tu fakt taký posun s týmto človekom. Si vás bude chrániť, obraňovať. Konečne dojdú také plody, ktoré vy budete zbierať, hej, že možno fakt ste prešli si nejakou zlou cestou, zlými skúsenostiami a tak ďalej, ale konečne vás tu čaká niečo dobré, ale
ale fakt dávajte si pozor, aby ste si vy skorej nerobili ohľadne niekoho nejaké ilúzie. Takže toto bude fakt pekný zrod novej lásky. Bude tu všetko, čo k tomu patrí. Príťažlivosť, rodina, spriaznenosť, príjemné pocity a hlavne on môže byť aj tak duchovne vyspelý. Môže byť aj dosť veriaci, ale tým nemyslím, že teraz budem chodiť do kostola alebo niečo, ale môže veriť na nejakú vyššiu silu, alebo teda veriť toho Boha, hej, ale nemusí byť vyslovene, že teraz keď si predstavíte veriaceho, že chodí do kostola, hej, ale proste bude tak duchovnejší, hej, a bude vás učiť niečo na vašej ceste táto osoba. A vďaka nemu pochopíte veľa vecí. Takže to bolo pre vás balíček číslo 1. Ja vám veľmi pekne ďakujem a majte sa krásne. Ahojte. Takže ahojte, ja tu zdravím všetky dvoječky, čo si vybrali túto kvetinku. Takže poďme sa pozrieť na vás, na vašu novú lásku. Máte tu proč, strážca medicíny, buďte otvorení liečivým informáciám a sloboda. Momentálne ja tu vnímam, že vy ste tu mohli ukončiť niečo, čo bolo dosť bolestivé. Vy sa tu trápite ešte nad nejakou minulosťou, za minulým vzťahom. Vy tu možno čakáte na návrat nejakého človeka. Vtedy si poviete, že fakt by ste boli šťastná alebo šťastný, keby sa vám tento človek vrátil. Hej? Vnímam to, že tu dosť smutíte za ním a vy sa neviete pohnúť dopredu. Hej, je tu stále také držanie sa toho, veríte, že sa vám sem vráti. Je to niekto, mohol byť ohnivé oznámenia, nemusel byť, ale mám tu teda takú energiu nejakého človeka, kvôli ktorému sa neviete pohnúť ďalej, aj keď tu nastal nejaký koniec, ale u vás je stále smútok. Vy tu stále smutíte. Ten človek mohol byť presne taký, že buď došiel, odišiel, on je nevyjašený, alebo proste úplne nevie, čo chce. Hej, taký... A toto tu podľa mňa už dlhodobo trvalo. Tento človek vám mohol aj nasľubovať nejaké veci, hory, doly, a vy ste na to čakala, hej, alebo čakáte, kedy to sa stane, kedy sa to splní, alebo vám tu mohol niekto niečo povedať a vy tu stále len čakáte a neviete sa pohnúť ďalej. Vy ste tu momentálne v takom mentálnom väzení, čakáte tu, že vyjde vám to slniečko, budete sa tu tešiť, ale teda nie je to úplne tak. Takže to som si pozerala prvé momentálne, hej, aby sme vedeli, že kto tam čo rieši, či to s vami rezonuje, nerezonuje. Takže zahoďte nejaký taký ten smútok. Ale teda poďme sa pozrieť, či k vám ide nejaká nová láska. Tuto vidím, že tu bolo dosť bolesti. A možno presne preto je tam aj to proč. Možno sa pýtate, prečo sa to stalo mne, prečo je to tak, hej. Máte možno milión otázok, na ktoré nemáte odpoveď, alebo chcete nejakú takúto odpoveď, ktoré ste sa nedočkali. Pre vás je dôležitá sloboda. Byť nesputaný, nezávislý, nezaťažený. Hej, po vás vy sa tu možno to aj nespávate, máte tu obavy z nejakej budúcnosti, čo bude, hej. Trápite sa tu. Vy sa tu fakt držíte niekoho z minulosti, že... Ale mne to tak prípada, že ten človek, keby vám nasľuboval nejaké veci, že presne, že vás ľúbi a rád by vás videl a chcel by s vami byť, chcel by s vami žiť, hej. Nejaké také pekné slova, ktoré vy sa držíte, ale proste presne skutek, útek, že proste nič ten človek z toho nedodržal a možno si stále hovoríte,
proč alebo prečo. Prečo sa to stalo, prečo to povedal, keď sa nič nedeje, hej, a tam to mohlo byť dlhodobé. Takže, a toto je to, že vy sa tu musíte v prvom rade oslobodiť od tohto. Proste nemôžete sa zameriavať na to, do čo povedal, hej, a ja poviem hoci komu, môžem povedať, že ho ľúbim alebo tak, a pravda môže byť iná. Alebo pokiaľ vám niekto povie, že rád by vás videl a do ryti nevie spraviť ani krok, iba proste z úst to vysloviť, tak o čom to je, hej? Vy by ste mali vidieť nejaké činy. A vy tam môžete za tým smútiť, že prečo sa nejaké veci nestali a tak ďalej. Ale dobre, teda poďme sa pozrieť na to, či tu bude nejaká nová láska. Ja tu vnímam novú lásku, hej, ale u vás bude zapotreby, vy tu máte, vo vás sa veľa vecí bije, milión otázok tam máte, a toto je uzavrieť staré veci, oslobodiť sa, byť nespútaný, nezávislý a viac vás to nemá čo zaujímať, hej. Toto je tu pre vás dôležité a ja tu vnímam nového človeka, ktorý k vám ide do života, ktorý vám podá teda nejakú takú tú lásku, to, čo si zaslúžite. Bude to pre vás, je tu aj proste spravodlivé, hej. Tento človek vám dá aj takú tú stabilitu, po ktorej túžite. Takže ide k vám niekto nový do cesty, ale ja to nevnímam zase, že teraz to bude hneď, hej, zajtra, za mesiac. Ja si myslím, že toto vás tu čaká dlhšia cesta, lebo vy ešte musíte uzavrieť nejakú presne tú minulosť, ktorú nemáte spracovanú. Hej, až potom sa môžeme baviť o niekom, či k vám niekto pôjde do toho života, lebo vy, pokiaľ toto nemáte spracované, môžete to aj niekoho stretnúť, ale bude to takisto toxické. Hej, toxický vzťah. Vy sa tu musíte prvé uzdraviť, začať na sebe pracovať, oslobodiť sa, ísť do svojej sily a konečne prijímať, nie len dávať. Hej? Takže toho človeka tu stretnete proste, ja by som povedala, že môže to byť aj v takých letnejších mesiacoch, alebo teda teplejšie bude. Bude to teda niekto nový, bude to neskutočná príťažlivosť medzi vami, neskutočne vás bude lákať tento človek, vy budete jeho lákať, môže byť dosť študovaný tento človek, že môže mať dosť múdry bude a dosť môže mať veľmi veľa vecí naštudovaných. A hovorím, môže byť starší od vás, ale samozrejme nemusí, to proste, ale môže vám dať takú tú stabilitu, takú tú bezpečie, nejaký teda domov, alebo teda môže aj podnikať. Ide mi, že bude tento človek aj dosť zabezpečený, čo sa jeho týka. A dávam, hej, takú tú lásku, po ktorej možno túžite, ale hovorím, podľa mňa to príde až keď vy si tu ešte niečo musíte spracovať, ešte nejakou cestou si tu musíte prejsť. Hovorím, tu je ešte nejaký blok, ktorý vás tu brzdí z minulosti, lebo mne tu ide, že vy tu strašne čakáte na niekoho z minulosti a kvôli tomu sa neviete pohnúť ďalej, hej. Trápite sa tu. Takže prestaňte si hovoriť proč alebo prečo. Začnite pracovať sami na sebe, trošku sa liečiť, odosobniť sa od nejakej situácie, netrapiť sa nad tým, čo bolo, ale myslieť na to, čo príde. Užívať si momentálne tu a teraz. A uvidíte, že vám fakt príde sem niekto nový do života, niekto, kde to bude medzi vami strašne iskriť a budete sa pri ňom cítiť príjemne, hej, a možno niekto do vám dá aj takú slobodu.
A bude to niečo, čo vy si zaslúžite. Niečo, čo chcete do toho života, ale v prvom rade musíte zmeniť sami seba. Takže tak, to bolo pre vás balíček číslo 2. Ja vám veľmi pekne ďakujem a majte sa krásne. Ahojte. Takže ahojte, ja to zdravím všetky balíčky. Balíček číslo 3, pardon. Ale dneska som už robila dosť výkladov, tak už som taká. Ale teda poďme sa pozrieť na to. Momentálne ste tu také energie. Vy tu môžete mať zlomené srdiečko, alebo niečo vás tam môže trápiť. Ale vy ste si uvedomili nejakú vašu silu, nejakú vašu hodnotu. Niekto, že vy ste tu proste kráľovná, vy ste tu tá cisárovná matka, hej. Úžasná žena. A naberáte tu momentálne nejakú silu, idete do svojej sily, hej. Možno fakt tu ešte tu možno niekto tu mohol aj prechádzať rozvodom alebo rozchodom. Že tu mohol byť hej, že tu odchádza tu od nejakej situácie. Dopozerá tento výklad. Idete si za nejakým vašim splneným prianím, hej? A idete do také tej svojej sily, lebo fakt by ste si tu uvedomili, že vy ste tá esencia všetkých kráľovien proste. A teda poďme sa pozrieť, či vám ide nejaká nová láska. Máte tu spriaznenú dušu, lovec, nájdete své strachy a touhy a tvorivosť. Takže ide mi tu áno, že vy tu nájdete nejakú spriaznenú dušu a to je jedno, či ste boli aj v manželstve alebo tak, ale vám sem ide niekto nový, nejaká spriaznená duša. Len hovorím, ešte tu odchádzate možno z nejakého vzťahu, hej, vy už nemusíte byť v tom vzťahu, ale ešte niečo, proste idete preč z nejakého vzťahu. Ale teda ide vám sem niekto nový, konečne sa tu posuniete dopredu. Podľa mňa tento človek vám bude osudom daný. A bude to fakt nejaká vaša spriaznená duša, nejaký váš učiteľ, niekto, kto vám dá veľmi veľa do toho života a s kým budete konečne tvoriť. Bude tu tvorivosť, budete tu pracovať na nejakom vzťahu. Ale musíte tu nájsť nejaké svoje strachy a touhy. Hej, možno tu máte fakt úplne nejaké veci za sebou, tak nemajte nejaký ten strach. Budete tu mať ešte nejaké prekažky, hej, nebude to tu úplne až tak jednoduché, ale teda hovorím, ide vám niekto do cesty. Podľa mňa vy ste začali hlavne strašne veľa sama na sebe pracovať, že fakt ste dali sama sebe na takéto prvé miesto, na taký ten piedestál, na taký ten podstavec, že proste dosť, vy už nenecháte nikoho, aby s vami mával, aby ja neviem čo, že išli ste, možno ste tu boli vyčerpaná, hej, je tu to zlomené srdce, niekto vás tu mohol vyčerpať, vysiať a vy ste momentálne pracovali na nejakej takej tej svojej sile, začali ste tvoriť, aby ste sa postavili znova na vlastné nohy a tak ďalej. Takže toto si tu tak nechajte, aby keď stretnete niekoho nového, aby proste to nebolo zase inak, lebo vy ste tu fakt esencia všetkých tých kráľovien, úžasná matka, úžasná žena, ktorá sa dokáže postarať, takisto si sa rovne bývajú super aj podnikateľky, hej, že im sa všetko darí. Takže vám sem ide niekto nový do cesty, ešte raz sa budem opakovať, bude to niekto osudový, tohto človeka môžete stretnúť na nejakej ceste. Hej, môže to byť od nejakého odsudové, môžete ísť ohľadne práce, niekam cestovať, môžete ísť na dovolenku. Ide mi, že bude to nejaká cesta,
na ktorú pôjdete. Hej, dovolenka, hoci čo to môže byť. Takže hej, bude to, a proste ten človek môže byť ináč aj mladší od vás, ale nemusí byť, ale ten sa zjaví u vás jak taký ten výchor, že to proste príde, keď ho ani nebudete úplne až tak čakať. Hej? Že keď ho nebudete čakať, alebo je to vaša spriaznená duša. Takže tak. To bolo pre vás balíček číslo 3. Ešte rozmýšľam, lebo mne veľakrát milión myšlienok v hlave, ale veľakrát sa opakujem, lebo fakt, že rozmýšľam, či som nezabudla niečo povedať. Ale hádam, som povedala všetko. Takže tak. Ďakujem vám a majte sa krásne. Ahojte.